No, ještě si to, bratě a sestry, neuvědomujete, za chvilku si to uvědomíte. Stojíme na prahu historické chvíli Božího konania v našej farnosti. Ještě nevíte, o čem hovorím, ale aby som dal kontext, nebudem to hovoriť teraz, ale všetko v kázni. Bude svetom, že si uznajme a olutujme svoje hriechy. Bratia, sestry, nám sa dostáva viac ako viac. No, otázka je, nakoľko sme hluchí a slepí. Nebuďte obťažení obžerstvom, opilstvom a starostiami o tento život. Jakože, to ja hovorím. To ja píšem niekomu. Alebo to píše Boh. Ja neviem, že ja niekedy neviem, hej. Ja som niekedy, lebo my odporujeme Bohu a jeho plánu. A jeho plánu, o toto sa jedná, hej. Odporuje Bohu a jeho plánu. Že Boh má nejaký plán. A ten plán, on teraz chce završiť. A otázka, kde sme my v tom pláne a nakoľko my odporujeme tomu plánu a nie sme v jeho pláne, lebo sme v odpore. Nakoľko sme v jeho pláne a nakoľko sme v odpore. Teraz sa aj pozrieme na tejto historické chvíli, lebo on má nejaký plán a on si ho robí. A my buď sme v tom, čo si robí, alebo sme v odpore voči tomu, čo robí. Hej? Viete, kedy sme v odpore? Keď nie sme na ceste dostatočného pokánia. Aj tohto sa dotkneme, ale teraz ideme na tú historickú chvíľu, lebo to je historická chvíľa Božieho konania, Božieho plánu. A teraz, kde sme my v tom Božom pláne, hej? Lebo on má nejaký plán s touto farnosťou, on tu niečo robí. A teraz sa pozrieme, kde sme my v tom, čo robí. Ja som prišiel 2016, prvý porok máte tak na vybalenie, zorientovanie a na kríž, ktorý ma vždy v živote presvedčil, že treba vykročiť. Ja som išiel do seminára, pretože kríž. Ja robím Božie veci, pretože kríž, lebo to je Božia reč mne. A tak v roku 2017, aj pretože bolo storočnica Fatimy, aj preto, že som sa pýtal pána, čo robiť, tak začali sme robiť Fatimské soboty. 2017, začiatok, januári, sme prvýkrát začali, je december 2023. To je presne 7 rokov. To je presne 7 rokov. 7 rokov sa naplnilo. Naplnilo sa 7 rokov dostatočného pokánia. My sme mali za 7 rokov urobiť dostatočné pokánie v tejto farnosti. Sme v tom. Posledný rok bol o pokání Duchu Svetom. Sme v tom, no ešte sa tu veľa odporuje Duchu Svetému. Lebo my zaostávame. Hovorím, že my sme niekde v odpore. Koľko tu ešte veľa ľudí odporuje Duchu Svetému? A už má byť završené v Božom pláne. Koľko ešte odporujú? Koľko? Koľko sa ešte vymykli z toho pokánia, ktoré sa robilo hlavne na Ducha Svätého? Koľko? A to už malo byť to pokánie. To už malo byť. To je Boží plán. To nie je môj plán. Pretože si ja ho iba rozlišujem. Ja som to nenaplánoval. To som ja nenaplánoval. To naplánoval Boh. No a my sme v tom završení. Čo Boh potvrdzuje čím? Kniha proroka Daniela. Znameniami a zázrakmi. Otázka, či chceme tie znamenia vidieť. Ja nechcem znamenia, no tak to si mimo. Lebo Boh potvrdzuje svoje konanie znameniami a zázrakmi. To je Biblia zase. Ak odporuješ tomu, no tak si zase mimo, si v odpore. Lebo my to musíme mať na základe niečoho potvrdené. Ja vám poviem znamenia, ktoré sú... Ja im stále hovorím. Ja im hovorím, prečo toto historická chvíľa, aké nám Boh dáva znamenia. Aj zázraky, ale vám poviem o znameniach. Kniha proroka Daniela, ktorú čítame, je čisto o znameniach. Čisto o znameniach pre pohanov. A tieto znamenia pohanom vysvetľujú veriaci. Daniel, prorok, im vysvetľuje. Keď sa dejú znamenia pre pohanov, sú posledné časy. Preto kniha proroka Daniela je kniha apokalyptická alebo kniha proroka posledných čias. To je Biblia, hej, to máte tam, to je učenie cirkvi o výklade proroka Daniela. Je to kniha prorocká, apokalyptická, kniha proroka posledných čias, teda poslednej záchrany duší. Tak to môžeme povedať. Hej. Preto, lebo znamenia sa nedejú pre veriacich a zázraky, ale znamenia sa dejú aj pre pohanov. A keď sa dejú znamenia zázraky pre pohanov a veriacich, sú to posledné časy. Preto je kniha proroka Daniela kniha posledných čas.
To není moje učení, to není můj výklad. To jsem se učil v škole. To ma naučili v škole, hej? Já vám to vysvětlím, proč, lebo já jsem za to nevěděl, proč, ale teraz vám hovorím, že proč, jsem si to skúmal. Roky jsem skúmal knihu proroka Daniela, proč je ona? A potom to zjistil, lebo jsou tam znamenia aj pre pohanov. Len tým pohanom by to mali tí veriaci vedieť vysvetliť. Keď sú tí veriaci mimo, lebo odporujú, oni tomu nevedia ani tie znamenia a nevedia ich ani vysvetliť. Čiže blokujú Božiu spásu ešte aj pre pohanov, ktorí majú svoje znamenia. A Boh dáva neskutočné znamenia pre pohanov. Sme schopní skrze Ducha Svätého, ktorému neodporujeme, ktorému sme urobili dostatočné pokánie, vysvetliť pohanom tieto znamenia. Sme tam, my by sme mali byť tam. My by sme nemali dneska odporovať Duchu Svätému. My by sme dneska nemali odporovať niečo. My by sme mali dneska vysvetľovať znamenia pohanom. My by sme mali byť tam, bratia a sestry. Ja viem, že my zaostávame. Ja viem, že to nie je to čierno-biele, je to farebné, samozrejme. Niekto je viac v Božom pláne, niekto menej. Niekto je viac v tom, niekto menej. Dá sa to ešte dobehnúť, hej, dá sa to stále ešte dobehnúť. Len už treba utekať. Lebo keď vám uteká autobus, tak nemôžete ostať sedieť na zastávke, vy ho tým nedobehnete. Ale niektorí chcú stále sedieť na zastávke a stále chcú riešiť a stále chcú riešiť, že starostiami o tento život sa zaoberať. No to je sedenie na zastávke a autobus ti utiekol. No tak neseď na zastávke, ale utekaj za tým autobusom. Lebo ak nebudeš, budeš odporovať Božiemu plánu. Budeš ničiť Boží plán a najťažšie je to, že najťažšie sa niekedy pokánie dostatočne robí s veriacimi. Hlavne v oblasti Ducha Svätého je to veľmi ťažké s veriacimi. Ja vám poviem prečo, nielen v oblasti Ducha Svätého, ale vo všeobecnosti. Napríklad aj čo sa týka obťaženosťom, s obžerstvom, opilstvom a starostiami o tento život sa najťažšie robí pokánie s veriacimi. Preto s veriacimi, lebo veriaci žijú v polopravdách. Oni v niečom pravdu majú, nemajú. S pohanmi ľahšie, lebo on žije len v nepravdách. A on si je vedomý nepravdy, čiže on to pokánie robiť bude. Lenže ten veriaci je v polopravde, hej? Že on má nejakú polopravdu o tom Duchu Svätom, on má nejakú polopravdu a on si povie, ale však ja vlastním Ducha Svätého a čo to kto odo mňa chce? Ale to, že nevlastní charizmatickú rovňa, že nerozumie jej, tak to ani nevie. To, že ani nerozumie, či to krst Duchom Svätom, to ani nevie, že v živote nebol tomu vyučený. Ale to neexistuje, ja to nepotrebujem a ten Duch Svätý je tam nebezpečný a tam je démoni a to je nebezpečné a to je plné démonov. Rozumiete, ľudia idú v takýchto polopravdách. To sú polopravdy, ktorými sú oklamaní. Robte pokánie s veriacimi v takýchto oklamaných polopravdách. To je neskutočné. A pretože tieto polopravdy kolujú aj v našej farnosti, zaostávame v pokánii, čo sa týka Ducha Svätého. Preto bolo veľmi ťažké tento rok a veľmi bojovné, keď prišlo, čo sa týka pokánia Ducha Svätého, veľmi ťažké, pretože naša farnosť je posiata v tomto polopravdách a klamstvách. Niektoré sa nejako zakudlili od 70., 80., potom aj v 2000 rokoch. Hej? A teraz to proste má premúčiť, hej? Pretentovať. Hej? A to je to pokánie. Ale keď sa toto pokánie neurobí, tak nebude to dostatočné. Lebo to sa musí v tomto pokánie, lebo pokánie sa vo farnosti robí v tom, čo je treba robiť. A pokánie neurčujem ja, ani v čom, ani ako. Ale určuje Pán a jeho vôľa. Ja vám ho poviem, ako sa teraz hlavne robí pokánie a použijem si na to apoštolov, zbor apoštolov. Bolo to spoločenstvo, ktoré ustanovil a povolal samotný Pán. To spoločenstvo bolo prorocky apoštolské. Lebo oni boli najprv prorocky, oni neboli hneď apoštolskí. Boli to ľudia vychovaní pod prorokmi, aj pod prorokom Danielom, aj Izajašom, aj Jeremiášom. Zákon a proroci, na to sa odvolávali. Oni toto v sebe mali. Boli to veriaci, ktorí veľakrát možno odporovali Ježišovi, ale prečo by sme mali robiť pokánie? Však my sme veriaci, však my máme prorokov a zákon. Však my máme zákon a podľa zákona my žijeme. Tak aké pokánie, čo sa týka Ducha Svätého? Veď my dodržiavame zákon. A toto boli apoštoli. Hej, toto boli apoštoli, ktorí veľakrát stali na to, že ale čo, aké dostatočné pokánie? A viete, čo Boh veľakrát chce? Aby sa to pokánie robilo v zbore alebo v spoločenstve, spolu. Viete, prečo chce niekedy spolu? Lebo hriechy majú spoločenský dopad. Naše ustarostnenosť o život, opilstvo, obžerstvo, teda ten svetský život hriechu, má spoločenský dopad.
hriech otcov dopadá na deti, hriech, hej, lebo oni nie sú to duchovné dedičstvo, hriech kňaza dopadá na farnosť. A teraz, ak môj hriech mal spoločenský dopad, ja dostatočné pokánie urobím len vtedy, ak ho budem robiť spolu, ako súčasť nejakého zboru alebo spoločenstva. Pozor, len to má tiež svoje skutočnosti, kedy ho robím dostatočné. Aby apoštoli urobili dostatočné pokánie, tak ich spoločenstvo muselo byť prorocky apoštolské. Dneska je veľa spoločenstiev, ktoré nie sú prorocko apoštolské, a sú napríklad pastierské. Ak ľudia, ja som už konkrétny, pozrieť, že sa budem, sú napríklad v pastierskom spoločenstve, ako je napríklad modlitby matiek a modlitby otcov, nie je prorocké apoštolské spoločenstvo. Proste nie je, vidím to. A vo svojej farnosti, oni nie sú prorocké apoštolské, oni sú pastierskí. To nie je zlé, ale ak chcú títo pastierskí ľudia urobiť skutočné pokánie, musia mať aj prienik do takých spoločenstiev, ktoré sú prorocké apoštolské. Napríklad tí ľudia sa mali zúčastniť na Ducha Svätého, keď tu bol Peter Lipták. Alebo teraz, ešte keď budú dobiehať, by sa mali zúčastniť kurzu charizmy. Neskôr sa toho dotknem, prečo. Lebo oni ho neurobia to dostatočne pokánie za to, že budú v spoločenstve pastierskom. Neurobia a budú odporovať, ešte to je najťažšie. Najťažšie je vyzvať do pokánia tých ľudí, ktorí sú v spoločenstvách a hlavne pastierských. Lebo pastierské spoločenstva pokániam nerozumejú. Oni keď sú v spoločenstvách, oni si myslia, však my robíme ešte viac ako bežní. My sa koľko modlíme, koľko my máme zapísaných úmyslov v zošiti, tak čo ten kňaz nás tu ide si do nejakého pokánia vytentovávať? Hej? Oni majú túto predstavu. Ak tí ľudia nevyjdu z tejto predstavy, nebudú mať prienik tam, kde sa robí prorocko-apoštolské pokánie, nikdy ho neurobia dostatočné a stanú sa škodnou v tej farnosti. To spoločenstvo sa stáva škodnou. A bude si myslieť, že to tak nie je, ale je. Lebo Boh tú farnosť volá do pokánia prorocky apoštolskej. Oni v tom presvedčení a nastavení do toho nejdú. A keď nejdú, tak sa obracajú proti Božiemu plánu, darmo sú v spoločenstve. Nie sú zlé tie pastierské spoločenstva, ale ak tie pastierské spoločenstva nebudú počúvať tie prorocky apoštolské veci, je otázka času, kedy sú škodná. Toto je pravda. Toto je plná pravda už. Toto sú plné pravdy o veciach. Hej? My si môžeme také, že a to nemôžeš, pán farár, hovoriť, veď koľko sa my modlíme, obetujeme, ako idú proti nám. To je druhá vec. To je druhá vec, ak idú proti vám ako spoločenstvu. To je normálne. To je iný príbeh. Ale ak vy nechcete byť škodná, nechcete byť tým parazitom toho Božieho plánu, pozor, nie kňazovho, Božieho, tak sa príjmite pokánie, príjmite výzvu na pokánie ako spoločenstvo. A nemusíte odísť z toho spoločenstva, ale zobrať si do toho spoločenstva pokánie aj skrze to, že budete mať prienik do prorocko-apoštolských vecí. Lebo nikdy by neurobili pokánie a takých zborových. Lebo napríklad, keď tu bol na Ducha Svätého, to bolo zborové, hej? To bolo spoločenské. To bolo veľmi ťažké sa zúčastniť z toho pokánia spolu. Ešte keby s tým Petrom Litákom bol niekto niekde sám v izbe zavretý, tak ešte mu nechá, aby sa modlil aj spočul Duchu Svätému. Ale teraz byť vystavený tým očiam, tak to je tá hanba. Ale toto je rozmer spoločného pokánia. Toto je ten rozmer práve, že ja musím byť to robiť v tom spolu, že ja som vystavený tým ostatným v tom pokáni. A toto je to ťažké, hej? Toto je to, veď práve. Alebo teraz, no ja by som aj tie charizmy oné, ale ja si to pozriem doma. Natočte mi, či ja si to doma v posteli pozriem. No nie. Tam spolu pôjdeš a pekne budeš tam v tom spoločenstve, kde tam budú tí aj z tvojej farnosti, aj z inej farnosti, aj tvoj kňaz, aj cudzí kňaz. A tam budeš robiť to pokanie, v tom zbore, lebo to je dostatočné pokanie. Nie keď si to ty doma budeš vyučovať a že ty si tomu vyučovať, to nie je dostatočné pokanie. To nie je dostatočné pokanie. To je tvoja svojvôľa pokánia. A toto my sa musíme naučiť rozlišovať. Čo je moja svojvôľa a čo si myslím, že robím a to, čo pán dáva. To si mohol aj každý z apoštolov povedať. Boh jej vystavil jeden druhému. Pnutiam jeden druhému. Spoločne sa boli pnutia s Judášom. Poviem vám, čo je vlastne Judášov problém. Judášov problém, a to sú najťažšie veci, keď sa niekto stane súčasťou prorocko-apoštolského spoločenstva. Ak sa niekto stane súčasťou, nie pastierského, ale v súčasnosti prorocko-apoštolského spoločenstva, dostáva šancu na obrovské milosti.
A on tie milosti môže premrhať ako Judáš. On dostal šancu na vyvolenosť, na také milosti, ale on ich premrhal. Viete prečo? Ego, svoj vôľa. A nevzdal sa niečoho. Nebuďte obťažení obžerstvom, opilstvom a starostiami o tento svet. On bol tým obťažený a tomu nedovolilo robiť pokánie tam. A preto on sa sám odišiel z toho spoločenstva. A toto sú veľké prekliatia, ak ja dostanem šancu robiť pokánie už v prorocké a apoštolskom spoločenstve, ja stade odídem. Ja som najnebezpečnejší pre Boží plán. Nebezpečnejší ako tí pastiersky v tých modlitbách matiek. Ty nie sú až taký nebezpečný, hoci aj oni sa stanú, hej, tým ako odporujú Božiemu plánu. A ak som sa ja už stal súčasťou a odídem, som ešte nebezpečnejší pre Boží plán. Pozor, pre Boží plán nie sú najnebezpečnejší neveriaci. Pre Boží plán sú najnebezpečnejší tí, ktorí sú v spoločenstvách. Najnebezpečnejší tí, ktorí sú v spoločenstvách prorocko-apoštolských a stanú sa Judášmi. Tí sú najnebezpečnejší pre Boží plán. A druhí, ktorí sú v spoločenstvách pastierských, tí sú druhí nebezpeční. Ak sa nepoddajú Božiemu plánu, ak sa nepoddajú, budú nebezpeční tomu, čo koná Boh. Napríklad vo farnosti, napríklad vo svete, napríklad danej ére. Pozrieme o Bohu, čo koná a kedy sme my súčasťou, alebo kedy sme my v odpore. Ja som teraz verejne vyhlásil, že ja som tiež v tom boji, tak rok, dva dozadu, že ja vidím, že ja môžem buď Bohu odporovať, bojovať proti nemu, alebo byť tým, proti komu budú bojovať. Hej? Že ja budem bojovať proti, alebo proti mne budú bojovať. Hej, že tieto dve, ako čo videl tú ponuku, môžeš ísť pod Boží plán, budú bojovať proti tebe. Nepôjdeš Boží plán, budeš bojovať proti mne. Hej? Máme niekedy dve možnosti. Buď bojovať proti Bohu, lebo nie som v tom Božom pláne, alebo budú bojovať proti mne, lebo som v tom Božom pláne. Čiže vždy to bude nejaký boj. Vždy to bude boj. A teraz ja vyberám, či budem bojovať proti Božiemu plánu, alebo budú bojovať proti mne, lebo som súčasťou Božieho plánu. Hej, toto je proste buď alebo. A my žijeme v čase, kde sa nedá byť už tretie. Nedá sa. Nakedy sa dalo. A už dneska nemáte tretiu možnosť. Máte iba dve možnosti. Samozrejme, my tak bojeme so sebou, že aj v tom duchu svetom, to vidíte, to tí ľudia, že aj áno, aj nie, aj áno, aj nie, aj áno, hej. Tak človek bojuje v sebe, že podám sa, nepodám sa, bojím sa, strach mám, premôžem ten strach. Samozrejme, že tieto boje sú reálne v nás, že sa dejú, aby sme sa, čo ja si sám tým prechádzam, aby sme sa podvolili Božiemu plánu. Boží plán bol za 7 rokov tu urobiť dostatočné pokánie aj za pomoci Fatimskej Panny Márie, preto bola prioritná, lebo Fatimská Panna Mária je vlastne tá, ktorá prichádza a hovorí, robte pokánie, lebo ak nebude, bude pohroma. Toto je Fatimská. A keď to urobíte, tak pohroma nebude. A namiesto pohromy bude čo? Budú obrovské milosti posledných čias. My žijeme už v období posledných čias, koľko rokov, 10 ročí budú trvať, to je druhá vec. To nás nemusí zaujímať, to nie je podstat, lebo tých, čo to zaujíma, sa stávajú extrémistami. Ale keď na to sa nedáme, že koľko čo bude trvať, tak, ale dáme sa na to, že aké sú milosti, tak tedy my sa dáme pod tie milosti a keď sa dáme pod tie milosti, tak si užívame. Lebo milosti posledných čas sú obrovské. Lebo nie sú to len znamenia pre veriacich, ale aj pre pohanov. Čiže milosti sú obrovské. Čiže my si môžeme užívať doslova až v tých prorocko-apoštolských spoločenstvách milosti. Toto pochopili neskôr apoštoli. Keď sa už stali apoštolmi, urobili dostatočné pokánie a išli v neustálom, tak zistili, že koľko si oni milosti užívajú. Ale akú cestu ich to stálo, koľko vzbúry ich to stálo, koľko odporovania ich to stálo, koľko šeličov ich to stálo, lebo oni už boli nejako nastavení. Oni už boli nejako nastavení, keď prišiel Ježiš s tým pokáním. Oni neboli, že je zelená lúka, oni mali nejaké nastavenie, ako veriaci. Aj my môžeme mať veriaci nejaké nastavenie, napríklad som v pastierskom spoločenstve, alebo ja neviem, mám také hriechy, alebo som obťažený takto, hej. To sú naše nastavenia. A my z tých nastavení môžeme a nemusíme vychádzať. A to je to podvoliť sa, hej, podvoliť sa Božiemu plánu. To chce naozaj pokoru a niekedy už svetu. Ak toto nie, my sa nepodvolíme Božiemu plánu a my robíme pokánie, ale ako ja chcem. My budeme tam, ale kde ja chcem. Ale toto my sme vlastne proti Božiemu plánu. To my nie sme súčasťou Božieho plánu, aj keď si myslíme, že koľko sa modlím. To boli presne tí zákonníci a farizeci až Ježiša. Oni mu to stále hovorili, že koľko sa oni modlia, ako oni majú spoločenstvo, koľko chodia do synagógy, koľko chodia do chrámu, a aj tak mu odporujú Božiemu plánu.
aj tak nakoniec zabijú Boží plán. Rozumiete? A toto je nebezpečné. A toto je nebezpečné. My si musíme uvedomiť, že my, aj my kňazi, môžeme byť najväčší nepriatelia Božieho plánu. My, čo máme spoločenstvo, my môžeme byť najväčší nepriatelia. Nie pohania. Nie pohania. Nie ten Nabuchodonozor bol najväčší nepriateľ Božieho plánu. Ale ten Daniel, keby nebol podvolný, ten prorok Daniel, ten, to prorocké apoštolské, keď nebude podvolené, hej? Ten Judáš, ktorý mal takú šancu, ktorý dostal také milosti, ktorý mal taký potenciál, ktorý toto, a on to premrhal. A preto sa stal do pekla. A toto je najhoršie, toto je najťažšie, hej? Hovorím, ale ak sme aj v pastierských spoločenstvách, nemôžeme sa teraz tváriť, že to je vlastne cieľ. Že teraz nebudeme proti Božiemu plánu, lebo my sme v modlitbách matiek. No, na základe nejakých skutočností my nebudeme a budeme súčasťou Božieho plánu. Na základe nejakého pokánia my budeme súčasťou Božieho plánu. Hej. Vtedy, a toto je tá pravda, toto je tá plná pravda, toto je takáto pravda. Že keď sú posledné časy, nejde sa v polovičnej pravde, nejde sa v štvrtinovej pravde, ale je sa do plnosti pravdy. Bratia, sestry, to historické konanie, no, je završovanie 7. roku, čiže je to už radosť z toho, že Boh robil dostatočné pokánie a chce ho završiť v našej farnosti. No a čo potom ďalej? Čaká nás 8. rok a ten 8. rok bude mostom medzi prorockým a apoštolským, medzi starým a novým zákonom. Hej, medzi niečím starým a novým. On bude mostom. Som rozmýšľal, že ako už nebude priorita Fatimská sobota, ale tá Fatimská sobota ostane, lebo vlastne to neustále pokánie bude vyjadrovať. Týchto 7 rokov vyjadrovala dostatočné pokánie v našej farnosti. Teraz bude vyjadrovať už neustále pokánie. Hej, 7 rokov mala byť dostatočné. Ďalšie obdobie má vyjadrovať neustále pokánie. Už dostatočné pokánie malo akože v tom Božom pláne byť. Takže byť, ak není, tak to je naše meškanie. To my sme niekde na zastávke autobus odišiel, hej. To nie, že Boh niečo nerobil. To nie, že Boh niečo nestihol. My sme niečo nestihli. My sme v nejakom odpore. Toto je problém, hej. My sme na základe nejakých vecí, čo som už spomenul, zablokovaní pred Pánom a jeho konaním. Že tu je problém v nás, nie v Pánovi. Lebo Pán ide. A on ide, hej, a my nestíhame, hej, pre niečo. Napríklad aj preto, čo bolo v tom evanjeliu spomenuté, alebo to sú už také veci sveta, hej, pre veci sveta môžeme zaostávať, alebo pre veci viery môžeme zaostávať. Ja som už spomenul, tie veci sveta hovorí toto evanjelium, veci viery som spomenul teraz, ak sme spoločenstvom, to bolo všetko, že prečo veci viery nás môžu blokovať pred Božím plánom, ale ja si za to môžem, dobre? Každý si za to môže sám. Nemôže za to ani kňaz, ani laik, ani nejaké spoločenstvo, ani môj partner, ani partnerka, ani moje deti, ale ja si za to môžem, ani môj biskup, ani my sa môžeme vyhovárať. Ale to nie je pravda. Kto ide, ten ide. Kto nejde, ten nejde. Kto nastúpi, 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 nastúpi. A každý máme slobodu a každý sa rozumie za seba. A nikto mi to nedokáže prekaziť. Iba ja si to sebe prekazím. Výhovorky nie, že mi to niekto prekazil. Ja sám sebe. To, že tam máme nejaké prekážky, že mi to chce niekto prekaziť, tomu nerozumie druhá vec. Ale my, ak máme otvorené oči a srdce, nedá sa neísť. Ak nemáme otvorené oči a srdce, dá sa odporovať. Ja rozumiem. A že budeme s tým bojovať, aj tomu rozumiem. Že to nejde bez boja, a ja tomu rozumiem. Hej, to nikomu nejde, ani pán farárovi to nepôjde bez boja. To všetci tam bojujeme. Všetci sme vystavení buď alebo. A teraz čo, pán farár, kde sa dáš? Hej, každý sa ostane niekedy na hranici. A čo teraz? Čo teraz, hej? Budem Judáš alebo budem Ondrej? Ktorého sme teraz dostali, že kde? Budem radšej Judáš alebo radšej Ondrej? Budem Ján alebo Judáš? Rozumiete, že kde? Hej, to je symbolicky povedané, hej? Aj to spoločenstvo apoštolov, ktoré hovorí o spoločenstve, ktoré robilo dostatočné pokánie. Hovorím, niekedy nás Boh chce, aby sme sa stali súčasťou zboru, niekedy spoločenstva. Ak máme pastierské spoločenstvo, neznamená, že musíme stali odísť, ale máme sa niekedy stať súčasťou nejakého zboru, aby sa urobilo dostatočné pokánie, napríklad vo farnosti, kde sa niečo pokazilo a tak ďalej a tak ďalej. To sú už individuálne veci danej rodiny, farnosti a oblasti a tak ďalej. Hej, toto je jednoducho tak. Hej, tak toto proste prebieha. No. A nám vlastne potvrdzujú znamenia dve tieto Božie konania. Prvé sú mŕtvi. Vždy to hovorím, veľakrát som to za tých 7 rokov spomínal, mŕtvych. A druhé je oprava kostla v Nedržových Brezanoch, ako prebieha, hej. Poďme k tým mŕtvým, hej, teraz. Mali sme Krista kráľa, to je týždeň dozadu, pondelok, od pondelka, nie tohto, ale pred Kristom kráľom, do piatka, to je včerajška, zomrelo v našej farnosti 8 ľudí. 7 plus 1. Hej, 7 rokov završujeme.
na ten 8. sa chystáme most. Zomrelo 8 ľudí, chápete? Ja nechápem. Toľko nikdy nezomrelo, čo som tu. Za 12 dní 8 ľudí. Zrazu zomrelo 8 ľudí. Z tých 8 ľuďoch 5 malo katolícky pohreb. Ešte niektorí budú mať, lebo oni zomreli, ale keď zomrel piatok, tak ešte pohreb nemal ten človek, rozumiete? Ale už zomrel v tej línii pred a po Kristovi kráľovi, okolo Krista kráľa, okolo toho završenia, hej? To tiež niečo znamená. 5 malo katolícky pohreb, jeden žiadny, lebo niektorí nechcú mať žiadny, jeden bude mať evanjelický a jeden svetský. Znamená to, že to pokánie je pre všetkých. To bude pre všetkých. Je to pokánie, ktoré si koná Boh, je dostatočné a neustále, má svoju líniu a je pre všetkých. Či katolík, či inoverec, či pohán, či mýtnik, či kdokoľvek, či zburenec, či neviestka, je pre všetkých. Je ponúknuté všetkým, hej? To je symbol reči mŕtvych našej farnosti, lebo cez mŕtvych Boh nám dáva znamenia. Hej, to sú znamenia, hej, aby sme to videli. Ďalšie znamenie, hej, toto je jedno znamenie, sú mŕtvi. Ďalšie znamenie je oprava kostola. Oprava kostola tých 7 rokov prebieha tak, že najprv neprebiehala. Lebo nič nešlo. To je nejaké zabitvo. Jak oné, nič. Samozrejme, najprv potom nejaké projekty išli. A roky sme sa ňúrali, ako mi to aj pán dekán povedal, že kedy sa už dostanete nad zem? Vy furt len opravujete pod zemou ten kostol. No, lebo sme museli také odvodnenie, takú izoláciu, také. Furt ste pod zemou. Bude niekedy niečo aj vidno. Alebo furt sa bude len pod zemou ňúrať. Bratia a sestry, dostatočné pokánie, veľa práce pod zemou, že nič nevidno. A preto ľudia od toho aj odídu. Lebo ako by sa nič nezmenilo. Nič nevidno. Len sa modlíte, len tam adorujete, len tam do toho kostola chodíte a nič nevidno. A čo sa zmenilo, pán farár? A máš, to mi tak niekedy kolegovia porajú, lebo mi čítali oznámy, že koľko sa vy tam modlíte a čo máš? O 100 ľudí sa ti viacej pokrstilo? O 50 máš viacej? To sa mi vážne pýtali. Čo máš za zmeniť? Som pýtali mojich kolegov, ja som bol ticho, lebo som čo ona to povedať. No ma zaskočila, hej, tá ona, hej, že koľko sa my modlíme, on mi dáva a štatistiky tvoje sa nezväčšujú. No to je práca pod zemou, môj drahý. To nie je vtedy takto odpovedať. A práca pod zemou je proste takáto, že keď už pod zemou, že ovocie nevidno. Nevidno. A preto sa dostatočne pokánie niekedy robí ťažko, lebo vás aj provokujú iní, že pozri, robíš pokánie a nič sa na tebe nevidno, nič sa nemeníš, deti sa ti nemenia, partner sa ti nemení, tak čo robíš? A možno ešte aj horšie. Ešte viacej horšie vyzerajú, lebo ešte keď sa začne robiť pokánie, hlavne dostatočne, tak veci sa začnú ešte aj horšie javiť na vonok. Hej, lebo sa to pod zemou robí, takže ešte je to horšie, ako bolo predtým. To mi tak jeden človek povedal, že vy ste so mňou nič nemal začať, lebo keď ste začal so mňou riešiť mňa, tak ja sa mám horšie. Dajte do toho pôvodného stavu, pán Far, ja už nič nechcem riešiť, len dajte do toho pôvodného stavu. Koniec správy, ktorú som dostal tento týždeň. Dajte ma do toho pôvodného stavu. To je, ja chápem, hej, len no čo narobíte. Niekedy to riziko povolania. Niekedy to riziko, hej, začnite stavať stavbu a teraz vám povie, teraz už zbúrajme, radšej nech je tá zelená lúka. Zbúrajme tú stavbu, hoci tá zelená lúka je k ničomu, ale radšej nech je, lebo my nechceme ďalej už pokračovať v tej stavbe. Hej. My nechceme ďalej pokračovať v tom pokáne. Aj toto sa stáva, hej, aj toto sa môže diať. No a my sme sa konečne vyhrábali tak viditeľne spod zeme tento rok. Hej, už keď začali z Duchu Svetom robiť a dokonca sa začali opravovať dvere. Ja som sa tak aj pýtal, že prečo dvere? Hej, že dvere. A ináč to nebola moja iniciatíva. Všetko ide podľa projektu a niekedy prídem, aha, teraz projekt hovorí, že dvere, dobre. A dvere, že dovnútra, hej, že dovnútra, hej, že ideme na povrch a dokonca dvere, ideme na zem. Hej, že nejaký soklík tam vidno pekne urobený a dvere. Hej, no a ďalšie, kde sa robí plán na ďalší rok už teraz, tak teraz sme robili plán, že čo robiť, dostal som takú, že mám rozhodnúť, čo robiť v starom kostole, čo zreparovať, hej, je tam asi 7 takých objektov, tak som tak rozmýšľal, jeden oltár, druhý oltár, tretí oltár, tri oltáre a neviem čo všetko, proste 7 objektov. A ja som tak išiel a páči sa mi, ja som tam vybral, to je taká empora, ktorá je tam na starom chóre a tam je 12 apoštolov. Ja som povedal, táto empora sa bude robiť. Tak mi to prišlo. A dneska mi to došlo, že prečo tých 12 apoštolov? Lebo to je to spoločenstvo apoštolský prorocký. Áno, prvý rok sa bude robiť len, a to mi na 2 roky opravo, prvý rok vám budú hovoriť len, ako to opraviť. A druhý rok sa to už opravuje tak, ako vám povedali, ako. Hej? Není to jednoduché opraviť tých apoštolov. Ono to aj trvá. Ono to aj trvá, hej, tých apoštolov. To nebolo len tak.
aby sa z tých mužov naozaj stali tí apoštoli, ktorí jednoducho, ne, hej. Takže ono už keď sa robí niečo vo vnútri, ono už keď sa robí niečo viditeľné, ono už keď sa robí, opravujú apoštoli, no tak to už jednoducho, už to je naozaj, už to niekde z tej podzeme išlo, a už je to trošku aj vo výške, už je to trošku nad našimi hlavami, ten sokel, to ešte stále je pod nami, ale tá empora, tí apoštoli sú nad nami, tak to znamená, že ono to už naozaj prešlo do novej fázy. Je to znamenie. Je to znamenie, že už ale dostatočné pokánie veriaci, že máte za sebou, nie? To je znamenitá reč Boha. To Boh hovorí, jej. Boh cez to hovorí, Boh hovorí cez znamenia. Že už ste v neustálom pokáni, nie? Už budete aj cez tie kurzy ešte dobieha to, čo ste v Duchu Svetom premeškali. A budete tvoriť ten most do toho apoštolského, z toho prorockého, že... Preto ste tam prihlásili, preto tam idete, preto to realizujete, preto to riešite, aby ste dobehli, čo ste zameškali, plus aby ste jednoducho boli v tom 8. roku, teda 7 plus 1, ktorý je mostom medzi niečím a niečím, medzi tým Božím konaním a tým Božím konaním. Ono už, keď je to apoštolského, tak už vidno aj ovocie. Hej, už ja čakám ovocie, už v roku 2024, rôzne ovocie, ktoré nejdem prebiehať. Niektoré mám v mysli a v srdci, ale nechcem to predbiehať, lebo ja som tiež niektorý, kedy prebieham a chcem sa tomu brániť, tak nejdem hovoriť, ale ja už aj vidím, lebo to sú už také ťuky už, ktoré sa dejú, hej, a tie ťuky vám už aj hovoria, že čo asi príde, čo asi bude a tak ďalej a tak ďalej. Takže celý tento advent som rozmýšľal, čo ideme postiť sa? Nie. Som rozmýšľal, sa pýtal pána. Či ideme modliť sa pompejskú? Nie. Čo ideme, ja neviem, ešte čo sme tu robili, ideme mať nejakú reťazec nad krížom, budeme žalostiť? Nie. Čo ideme robiť? Oslavovať. Budeme oslavovať. Budeme oslavovať. Proste to prišlo mi, že my máme tento advent oslavovať. Hej, chváľte, vyšujte ho na veky, alebo ešte jedna veta ma taká napadla súčasťou, ktorá by sa mohla sa z tohto adventu. My ideme oslavovať Božie konanie sedemročné, ktoré Boh završuje. Hej, že on završuje konanie dostatočného pokania vo farnosti. Tak celé to, čo sa tu bude diať, bude postavené na oslave. Hej, dneska to dám do oznamov, troška to dám na papier, ako to bude asi vyzerať, že v čom im pôjdeme. Samozrejme, že stále to pokánie je na mieste, musíme dobehnúť to, kde sme dostatočne neurobili, musíme byť v neustálom, ale tento advent bude hlavne oslavný. Hej, nezajmeme postiť, my sa budeme radovať. Hej, to mi niekto povedal včera, niekedy som to čítal, že niekedy advent bol čisto no postia a neviem čo všetkom, alebo včera mi niekto povedal, no ja sa idem zabávať ešte akože dneska sobotu, ale o polnoci končím, lebo bude advent, tedy končím, presne sekla, hej, lebo príde 12, tak ja seknem, tak je to totálne zákonické, hej, úplne, hej, že ešte o 11, 23.59 tancujem a 0000 som už vo vrecovine, rozumiete, to je totálne zákonické. Normálne mi to takto človek povedal. Hej, tak to je zákonnictvo, hej, to je samozrejme nerozpoznávanie Božieho plánu a nerozpoznávanie toho všetkého, Boh je kreatívny a on dokonca chce, aby sme ešte 0001 dneska po polnoci oslavovali, rozumiete, tak ak budete na nejakej oslave, tak nemusíte o polnoci končiť tuto v našej farnosti, ale vám nedávam dispens, ale Boží plán teraz pre tento advent je oslavný, hej, lebo to tak pán chce, hej, aby sme teraz oslavovali to, že... On, jeho dielo, hej, to oslavujeme jeho dielo. To nie je moje dielo, to nie je naše dielo, to je jeho dielo, pod ktoré sa my môžeme dať a potom sa to stáva aj našim dielom, ale je to prioritne jeho dielo, hej, je to jeho konanie, je to jeho pokánie, ktoré dáva na nás. My sa môžeme do toho obliec, my sa môžeme s tým asimilovať, my sa môžeme s tým stotožniť, ale môžeme tomu odporovať. Samozrejme, nebude to čierno-biele, bude to boj, budeme možno aj sa stotožňovať, aj odporovať, aby sme nakoniec cez ten odpor a vzburu sa s tomu stotožnili a nakoniec sa stiečili z ovocia. Tí, čo urobia dostatočné pokánie, v tomto čase budú žiť v neskutočnom ovoci. To je ako Daniel. On bol v zajatí, ale on žil tak honosne, lepšie ako tí veľmoži na kráľovskom dvore. Tí Izraeliti nie, lebo tí neurobili dostatočné pokánie. Tí veriaci, tí, ktorí boli nie v dostatočnom pokánie, tí nežili ten luxus. Daniel, akože on žil tak neskutočný rozmer Božieho, tej veľkosti aj vonkajšovo, v tom zajati, že to bolo neskutočné, Sidrach, Mizach, Abdenágo. Pretože áno, boli aj v ohrození života, neviem čo všetko, ale tá viera a to všetko, to dostatočné pokánie vždy ochránilo, malo moc ich ochrániť, aj pred levmi, aj pred ohnivou pecou a neviem čím všetkým, lebo dostatočné pokánie má moc ochrániť od všetkých nástrah zlého a plus potom ich obsluhovali
samotný král a tí veľmoži ich obsluhovali, keď videli, aké dielo Boh pre nich koná, že tieto znamenia stačili tým pohanom, aby videli, že tak toto za Danielom je Boh. Niekedy to, čo pohanom stačí, nám veriacim nestačí, lebo to nevidíme. My to proste nevidíme. Jakože my sme pri tom a my to nevidíme. Boh to koná a my to proste nevidíme. Hej, to je akože neskutočné. To sme my veriaci, ale pohanom a pohany vidia. Hej, tak a preto potom vlastne oni Daniela obsluhovali. Čiže tí, čo budú v tom dostatočnom pokání, jednoducho budú sa mať dobre aj vonkajškovo, bude o nich postarané, nebudú musieť teraz tvrdošine sa byť o to, aby starostiami o tento život sa ustarostiť, len aby to bolo postarané o tento život. Nemusia to robiť umelo, lebo to všetko bude prirodzené. Sa to prirodzene vyvinie z toho, že som robil dostatočné pokánie, tak aj prirodzené veci sú zariadené. Ak neurobím, nebude mi zariadené prirodzené veci, budem sa o to umelo byť a bude to prinášať boj proti Božiemu plánu. A to je vždy kruté a to vždy môže sa potom prepadať viac a viac do pekla, viac a viac do toho zlého, viac a viac to môže proste ísť do toho judášovského a tak ďalej. A toto žijeme. Hej, my sme teraz v tomto rozpoložení, ale my máme naozaj dôvod na oslavu. Hej, my, aj keď 7 rokov robíme pokánie, Panna Mária Fatimská je o pokáni, alias Medžugorská, hej, v tomto mode ideme, ale tento mod sa trošku dáva spod tej zeme vyššie, dokonca aj nad nás. Hej, tá Božia sláva nie je niekde pod zemou, že ho nevidíme, ale dáva sa nad nás. A tak nech sa zjavuje aj v advente, aj ten ďalší liturgický rok. Nech si vychutnáme tú Božiu slávu, nech ju vidíme a vnímame, nech vidíme tie Božie znamenia a zázraky aj v našej farnosti a nech sa tešíme z toho, čo Pán pre nás robil, robí a bude robiť. Amen. Chce robiť dostatočné pokanie, je to strašne bojovné, je to neskutočné boje. Človek bojuje so sebou aj s inými. A hlavne, keď viacerí pri sebe robia to dostatočné pokánie, tak naozaj tie zbranie, ktoré používajú proti jeden druhému, sú veľmi tvrdé. A keď sa robí dostatočné pokánie, tak tieto zbranie sa môžu zložiť. Ale keď sa urobí, pokiaľ sa neurobí, tie zbranie sa nezložia. A žiaľ, potom tie boje pokračujú a už sú zbytočné, pretože už sa mohlo dávno to pokánie urobiť. A potom začne sa tí ľudia ubližovať. Je to veľmi ubližujúce a až zničujúce, žiaľ zničujúce Boží plán, lebo dostala sa možnosť urobiť dostatočné pokánie ako Judáš a zničil Boží plán. Ale zničiť Boží plán rovná sa prepadať sa do pekla. Úplne vážne, my Boží plán nezničíme. My nemáme tu moc, aby sme Boží plán zničili. Viete, šťastí sa dá zničiť Boží plán, však sme Ježiša zabili. Šťastí to vyzerá, že ho my zničíme. Boh je víťaz. Jeho plán zvíťazí. My zničíme konečnú dôsledku iba seba. Aj keď chvíľkovo to vydrží, že Ježiš je na kríži, trpí, že sme ho zničili, že sme ho dorazili, že sme zničili Boží plán, že sme zničili nejaké spoločenstvo, že sme zničili nejakého človeka. Šťastie to tak môže vyzerať, ako pri Ježišovi Kristovi. Ale my vlastne zničíme seba. Lebo ten Ježiš zvíťazí. A to je dobré. Len to je dobrá správa, len viete, to není sranda. Ísť proti Božiemu plánu. To je prepad do pekla. Od tohto závisí aj naša spása. Čím pôjdeme v súlade s Božím plánom. Toto sa treba pýtať. Toto sa treba pýtať. Hej. Či sme v tom súlade. Toto treba riešiť. Aj pri pokáni, aj pri modlitbe, aj pri všetkom, aj pri advente, aj pri všetkom. Nie, že ja budem si robiť to, čo ja chcem. Modliť sa, ako ja chcem. Chodiť na spoveď, ako ja chcem. Ja môžem všetky robiť veci. Izraeliti to robili. Prebadli sa do zajatia Rímskej ríše 30 rokov po Ježišovej smrti, pretože nerobili dostatočné pokánie. A nie, že ho nerobili, neprijali tie veľké milosti, ale ešte išli proti tým veľkým milostiam. Nie, že to nepríjmem, ale idem proti. Žijeme v čase, kedy máme dve možnosti. Buď ísť proti tým milostiam, alebo s nimi. Nemáme tretiu možnosť. Máme šancu byť rýchlo v pekle, alebo rýchlo v nebi. Máme šancu byť rýchlo v nebi, ale rýchlo v pekle. A pretože tak rýchlo sa je v pekle, tak to peklo je silné. Ale pretože sa rýchlo v nebi, tak aj to nebo je silné. A preto zažívame silné nebo, ale aj silné peklo. U tých ľudí, ktorí idú v Božom pláne, zažijeme silné nebo. U tých ľudí, ktorí idú proti Božiemu plánu, zažívame silné peklo. Úplne vážne a doslovne a v priamom prenose. To sa deje teraz. Takže to už sú dostatočné znamenia, podľa mňa. Ale aby sme videli viac, tak Boh nám dáva ešte aj iné znamenia. Ona dáva toľko znamení, toľko vecí a toľko zázrakov robí a ešte aj bude robiť. Toľko znamení dáva a ešte bude dávať.
A tak naozaj čaká nás advent, završujeme čosi. Týmto adventom ideme završiť Boží plán pre našu farnosť. Je to dôvod na oslavu, bratia a sestri, ja si prajem, aby sme mohli v rámci cieľa, teda dostatočného pokania, zrožiť zbranie, ktoré sme možno používali, aby sme dostatočné pokanie urobili. Ja si to prajem, ale je to možno len prirodzené, že sa to stalo. Že sme v tom trende, že sme v tom móde, vtedy to ide. A nie sme v tom trende, ono to nejde. My tie zbranie nezložíme a pojeme ďalej proti sebe. Čo už je škoda a zbytočné. Lebo už my môžeme vysvetľovať tie znamenia pohanom. Nie bojovať medzi sebou. Už je čas, aby sa tie zbranie zložili. A oni sa zložia len vtedy, keď bude dostatočné pokánie, aby sme boli ako Daniel, Sidrach, Mizach a Abdenago v knihe proroka Daniela. A my sa stali znamením pre svet, pre pohanov. A my boli aj sami znamením, aj sami im vysvetľovali znamenia, ktoré im Boh dáva. Nie bojovali proti sebe. To je veľmi zlé, ak ešte budeme bojovať proti sebe. To sme niečo nezvládli. Ak niečo sme nezvládli, nezvládame, rýchlo sa zdvihneme zo zastávky a rýchlo dobehneme autobus, ktorý nám proste uniká, nastúpme doň a poďme v súlade s Božím plánom a nájdeme toľko milosti pre svoj život, pre svoje manželstvo, pre svoju rodinu, pre svoju farnosť, pre svoju obec, pre svoje mesto, pre svoj národ. O tom toto bolo tých 7 rokov, bratia a sestry. Tuto sa to chcelo prejsť. Toto je ten cieľ. Toto je už to ovocie, hej? Pána Maria Fatimská nám už chce dať ovocie. Ale my dovolíme alebo nedovolíme, aby nám dala, hej? My si ho preberieme, alebo ešte nie sme schopní prebrať to ovocie. Takže toto bude advent o preberaní ovocia, ktoré je veľké, ale aby sme neskončili ako tí, ktorí išli ako vyzvedači do zasnubenej zeme a videli, že aké to ovocie veľké a zlákli sa. A zlákli sa a potom museli 40 rokov chodiť. A mohli si užívať to ovocie. Buďme ako Jozue, alebo ešte Kaleb, alebo ešte Mojžiš, ktorí naozaj tvrdo makali za ovocie a potom chceli to ovocie prijať. Príjmime ako Mojžiš, Jozue alebo Kaleb to ovocie, vychutnávajme si ho týmto advent a tiežme sa na veci, ktoré Pán bude robiť v nás, v našich farnostiach, v našich obciach, mestách a v našej krajine aj v ďalšom liturgickom roku, ktorý dneska večer začína. Asi takto funguje záblek z tvojho svetla. Spíchy nás uzdraví. Naozaj pícha je to, čo sme sa prepadli do hriechu až do pekla. A ty si nás, Pane, prišiel zachrániť. Tak ďakujeme za 7 rokov, ktorý si nám dával možnosti pokánia, výzvy, spôsoby Panu Máriu Fatimsku, aby sme dokázali sa vyhrábať spíchy tohto sveta, spíchy vlastného srdca. Aby sme toto prekonali, aby sme prekročili vlastné ego, vlastnú svoju vôľu, vlastnú pýchu. Dával si nám dostatok. Všetko si nám dal, Pane, všetko. Nič si neschoval, nič si nenechal pre seba. Dostatočne si trpel. A my sme robili dostatočné pokánie. Aj globálne, Pane, aj osobne. Toto je otázka pre tento moment, pre tento čas. Toto je otázka aj na advent. Ak sme robili, máme dôvod na oslavu a nás to do tej oslavy prirodzene dá. Ak sme nerobili, rýchlo dobehnúť v advente to, čo sme nestihli. Rýchlo dobehnúť unikajúci autobus, unikajúci vlak, do ktorého sme pre svoju chybu, svoju vôľu, svoju pýchu, svoju tvrdohlavosť, svoju zánovitosť a ešte niečo iné svoje nenastúpili. Pane, nechceme sa prepadnúť do pekla, ale chceme byť vyzdvihnutí do neba. Naozaj žijeme v čase prepadu alebo vyzdvihnutia. Žijeme v čase veľkých tvojich milostí, znamenia zázrakov, nielen pre veriacich, ale aj pre pohanov. My sme ten ľud, ktorý máme tých pohanov tiež vyzdvihovať do neba. Nie sami sa prepadať do pekla. A tak ďakujeme, že môžeme toto rozlíšiť. Ďakujeme, že môžeme o toto bojovať. Ďakujeme, že nám toto zjavuješ. Že si Bohom zjavenia. Že nám dávaš oheň zjavenia, aby sme videli, čo robíš pre nás, pre našu rodinu, pre naše farnosti, národ, obce, mesta. Amen.
Tvojou chudobou sa, Pane, obohatíme. Ty, keďže si dal chudobným až na kríž, až na smetisko, na Golgote, tak to sa stalo pre nás bohatstvom. A z tohto bohatstva sme mohli a môžeme zbierať. Ďakujeme, že z tohto bohatstva si nám 7 rokov dával. Aby sme 7 rokov naozaj dávali sebe aj farnosti, aj obciam. Aby sme sa tešili z tvojho víťazstva, aj keď to vyzerá, že si prehrával a prehrávaš. Aby sme sa raz mohli tešiť z definitívneho tvojho víťazstva. Ďakujeme za všetky milosti pokánia, ktoré si na nás rozlieval, ktoré si uvoľňoval, ktoré si dával tak trefne, tak presne. Ďakujeme, keď sme to rozpoznali. Ospravedlňujeme sa, keď sme to nerozpoznali a museli sme nanovo rozlišovať alebo rozpoznávať alebo meškať za tým to, čo ty robíš. Naozaj utekáme, Pane, za tebou, utekáme za tvojou vôľou, za tvojim plánom pre našu farnosť, pre našu rodinu, pre naše osobné životy. Utekáme a chceme dobehnúť to, čo sme možno vo svojej pýche, vo svojej tvrdohlavosti, vo svojej svojvôli, vo svojej sebaláske, vo svetskom ponímaní veci, v nejakom zablokovaní v mene viery nezvládli, nestihli, čo sa nepodarilo. Ale, Pane, my veríme, že to, keď si švihneme, to, keď si pohneme v hľadaní, to, keď si pohneme v horlivosti, že stále je čas dobehnúť vlak, ktorý už ide, dobehnúť autobus, ktorý je už na ceste. Amen. Oheň lásky, oheň očistenia, oheň zjavenia. Ďakujeme za všetku tento oheň, ktorý si na nás dával. Ďakujeme, keď sme ho príjmali, sme boli schopní, uschopnení. Uschopnení sme boli, možno sme niekedy odporovali a nezobrali sme dostatočne oheň lásky, oheň zjavenia alebo oheň očistenia. Ďakujeme, Pane, že naozaj si na nás nezabudol. Nezabudol si na naše farnosti, nezabudol si na naše obce, nezabudol si na naše rodiny, manželstva, deti. Nezabudol si na súčasnú etapu, éru života, súčasnú našu geografickú rovinu, kde žijeme, teda to miesto. Ale naozaj, si Pán, ktorý sa zmilúva. Si Pán, ktorý zosiela oheň, aby tento oheň bol prejavom tvojho veľkého milosrdenstva. Ďakujeme za tvoje veľké milosrdenstvo, ktoré sme dúškami mohli piť týchto 7 rokov. Amen. Fatimská Panna Mária, Matka Božia, útočiste hriešníkom, Matka Božieho milosrdenstva. Zasvedzujeme sa tvojmu nepoškodenému srdcu so všetkým, čo sme a čo máme. Prostredníctvom tvojho nepoškodeného srdca sa chceme úplne obetovať tvojmu najmilšiemu synovi, Ježišovi Kristovi, na službu jeho cirkvi a za spásu hriešníkov. Dobrá Matka, príjmi nás pod svoju materinskú ochranu takých, akých sme, a rob nás takým, akých nás ty chceš mať. Zachraň nás od všetkých nebezpečenstiev. Pomáhaj nám premáhať všetky pokušenia, ktoré nás doliehajú, aby sme si zachovali čistotu duše i tela. Nech je tvoje nepoškvrnené srdce našim útočišťom a cestou, ktorá nás vedie k Bohu. Chceme žiť s tebou a s tvojou pomocou chceme plniť všetky tvoje svoje záväzky, ktoré sme prijali svojim krstným a sekulárnym zasvetením. Vyprosť nám milosť, aby sme sa z lásky k Ježišovi často modlili a obetovali za obrátenie hriešnikov a na uzmierenie za hriechy proti tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Spojení s tebou chceme žiť v oddanosti Najsvätejšej Trojici. Veríme jej, kláňame sa jej a milujeme ju. Amen. Ty musíš rásť a musíš, Pane, prekonať všetko to, čo by v nás teba ničilo, hoci sme si nie toho vedomi, ani to nevidíme, tak ako to nevidel Izrael, ako ničí Boha, ako ničí Spasiteľa, ako ničí Mesiáša, ako ho zabíja. Ty musíš prerásť naše ego, našu svojvolu, našu pýchu. Ty to všetko urobíš, ale vždy závisí našej slobodnej vôli, prečo sa rozhodneme. Ale prerásť nás, buď viac ako my, buď viac ako to, čo je aj nami naučené, to, čo je zvyknuté, čo to je zákonické, to, čo je farizejské, to, čo je podlé, to, čo je svetské, to, čo má svetského ducha, to, čo má zákonického, farizejského ducha a iných zlých duchov, či už svetkých, alebo z hľadiska tej roviny viery, ktorých sme nadobudli. Pane, nech toto všetko padne a nech ty si vyvýšený, tvoj plán nech je vyvýšený, tvoj plán spásy pre našu osobnú spásu,
To je plán spásy pre našu rodinu, pre tvoj plán spásy pre našu farnosť, tvoj plán spásy pre náš okres, pre našu diecézu, pre naše mesto, pre náš národ. Nech je vyvýšený. Amen. Ty rastieš, Pane, ono sa to deje, len či my ubúdame. Či naša pokora rastie, či naša pýcha klesá, či naša svojvôľa klesá, či naše ego klesá, či toto všetko je naozaj klesajúcu tendenciu, či naše ego zomiera. Či toto, Pane, dovolíme, či s týmto bojujeme, či máme ešte stále ochotu bojovať so sebou. Bojovať, aj keď sú to ťažké zbranie, ktoré ako keby išli proti nám aj proti druhým, proti najbližším. A tak veľakrát sme ako keby išli proti sebe. Ale súčasťou dostatočného pokánia to je nepochopenie, nechápanie, boj ako keby proti, ako keby štiepenie niečoho, ako keby rozsudzovanie niečoho, ako keby otváranie niečoho do špiku kosti, do špiku srdca. A tak aj keď nás to veľakrát bolelo, veľakrát nás to zasiahlo, veľakrát nás to rozdelilo, veľakrát nás to postavilo proti sebe, Pane, tak dostatočné pokánie toto všetko porieši, toto všetko vyhladí, toto všetko uzdraví, toto všetko naplní, zloží tie zbranie, ktoré sme používali, lebo inak to nešlo, ani nejde pri dostatočnom pokání, ako za pomoci tých zbraní, ktoré boli súčasťou toho pokánia. Ďakujeme ti, Pane, že si nás učil dostatočnému pokániu. Ďakujeme, že sme sa ho nezlakli, že sme išli ďalej, napriek tomu možno, že veľakrát sme mali už tendenciu vzdať to, pretože sme sa cítili zranení, nepochopení, zatlačení, neuznaní, nepovýšení alebo inak ničení. Ďakujeme, Pane, ale že ovocie naozaj príde, vyleje sa na nás a nech sa vylieva na nás naozaj ovocie dostatočného pokánia, za ktorým sme išli mesiace, týždne, dni a roky. Amen. Ďakujeme, že si kultivoval naše srdce, že si ich pokoroval, že si ich kypril. Niekedy to bolo veľké pokorovanie, možno ktoré nás ešte viac chcelo zatvrdiť, ešte viac otupiť, ešte viac dať do zbúria rebélie. Ale ďakujeme, keď sa to nepodarilo, dostať nás do pýchy, do zbúria rebélie. Akékoľvek tvoje pokorovanie, nech mohlo byť veľmi silné, veľmi kruté, veľmi pravdivé, veľmi trefné, veľmi ostré, Pane, veľmi bolestné a veľmi priame. A ďakujeme za tieto priame. Tak tvoju priamu reč, ostrú reč. Reč, ktorej nebral si ohľad na nás. Nebral si ohľad na, ako keby na naše srdce, na to ľudské. Nebral si na to ohľad, len si do nás búšil a išiel, aby si nás zlomil, aby si nás skultivoval. A veríme, že sa ti to podarilo nakoniec. Aj keď to bolo tvrdé, aj keď to bolo ťažké, aj keď sme sa búrili do nekonečna, aj keď sme sa prali do nekonečna, aj keď sme donekonečne ukazovali svoje ego, svoju pýchu, svoju vôľu, svoju zburu a svoju rebeliu, nakoniec si nás predsa skrotil, skultivoval, zmúčoval, aby naše srdcia boli naozaj pôdou, do ktorej sa dá zasiať. Amen. Chválime ťa, Pane, za tvoj plán spásy pre nás. Chválime ťa za tvoj plán, ktorý si nám tu rozpestieral 7 rokov. Chválime ťa za Fatimskú panu Máriu. Chválime ťa za matku tvoju, ktorú si nám daroval. Chválime ťa za všetko, čo ste pre nás za tých 7 rokov urobili. Za všetky duše, ktoré ste zachránili. Za všetkých, ktorí ste naozaj zachránili pre nebo, ktorí zomierali. Za všetkých, ktorí ešte žijeme a ste nás potiahli bližšie k nebu, k Božiemu kráľovstvu, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo a preto si nám kázal kajať sa a robiť pokánie. Ďakujeme a chválime ťa, Pane, za to, že si nám dal dar pokánia, dar kajúcnosti, dar tvojho Božieho milosrdenstva. Ďakujeme ti, že všetko si nám dal, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo, že si nám dal aj tvoju matku, ktorá nám pomáha ako Fatimská, ako Medžugorská, ako Lurdská, ako matka ustavičnej pomoci, ako Panna Mária, nevesta Ducha Svätého, ktorá nám pomáha v týchto časoch rozpoznať, kde si, čo robíš, čo konáš, čo chceš, ktorá nám pomáha otvoriť oči srdca, aby sme videli, chápali, vstúpili, bojovali a tešili sa z milostí, enormných milostí tohto času. Amen.
Ďakujeme, Pane, že si prerazal peklo a že si ho prerazil, hoci to bolo ťažké, tvrdé, bojovné, ale si prerazil to peklo v nás a okolo nás. Ďakujeme, že prerážaš peklo v nás a v našich rodinách. Ďakujeme, že prerážaš peklo v našich farnostiach, obciach, diecezách, v našom národe, okrese, kraji. Ďakujeme, Pane, že ti záleží na nás, že si nás prišiel vysloviť z područia pekla, z područia démonov. A my príjmame túto záchranu, skláňame sa pred tebou ako Kristom kráľom, záchrancom, priateľom, vysloboditeľom, nositeľom Božieho milosrdenstva, nositeľom všetkého, čo potrebujeme. Preto, Pane, aby sme uzreli svetlo sveta, aby sme uzreli tvoju tvár, aby sme uzreli spásu, aby sme uzreli Krista kráľa, ktorý bude našim kráľom na veky vekov. Amen. Ježiš Mária, Jozef, vy ste tvorili na zemi pozemskú rodinu plnú lásky samotného Boha. Vo vzájomnej jednote ste zachovávali jeho svätý zákon lásky. To je dôvod, prečo vám záleží na každom človeku, na každej ľudskej rodine. Matka Mária, kráľovná rodiny, naše rodiny v zjednotení dnes prichádzajú k tvojim nohám a zasvedcujú sa tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Taktiež naše farnosti, farnosť Nedržery Brezany a obce súvisiace s ňou, aj farnosť, z ktorej pochádzame. Pod tvojou materinskou ochranou veď mladých a naše rodiny a našu farnosť a naše farnosti k tvojmu božskému synovi Ježišovi Kristovi. Pane Ježišu, spojení v tvojom svetom mene prosíme, posvedcuj, zjednocuj vo svojom božskom srdci našich mladých, naše rodiny, všetkých, ktorí patria do farnosti, z ktorých sme, a hlavne do farnosti Nedožery Brezany. A to na mocný príhovor nepoškvrneného srdca tvojej matky Márie. Učin svojou mocou, aby naše srdcia žili v Božej láske a jednote, ako vaše srdcia, aby nás nič nedokázalo odlúčiť. Božské srdce nášho Pána Ježiša Krista a nepoškvrnené srdce Panny Márie, ktoré bije v zjednotení, v zjednotenej láske, osobitne vám zasvedcujeme deti, mladých, rodiny, chorých a tí, ktorí sú tesne pred smrťou. Vedte ich výchovu v duchu svetom a v pokore, láske, viere a oddanosti vám i Svätej Cirkvi. Ako domáca cirkev nech sú naše rodiny spoločenstvom modlitby, lásky, obetavej služby a tiež spoločenstvom ľudských a kresťanských čností. Božské srdce Ježišovo, nepoškvrnené srdce Panny Márie, ochraňujte naše rodiny od útokov satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen.